čo ďalej, Miro, robíš s tými odmietnutými kandidátmi v longliste? Stretávate sa ďalej? Ste ešte v kontakte? Zvažuješ ich ešte pre iné pozície? Paťka, veľmi dobrá otázka. Spätná väzba, či je to rekruter alebo headhunter, je základom toho, čo sa týka všetkej tej komunikácie s kandidátom. Je to zlatý grál, ktorý je veľmi dôležitý potom pre budúcnosť. Tí kandidáti dnes sú na tomto mieste a možno, že za pol roka, za rok alebo za mesiac sa vracajú, samozrejme, lebo tá databáza je a tie ponuky možno, že prídu aj v budúcnosti. Ale potom tí kandidáti, ktorí sú či v prvom alebo v druhom kole, tam tá spätná väzba u mňa je osobná, hej, respektíve hej, je nejak postavená na nejakej osobnej hmote, hej, keď je rozcestovaný, že nechce a dobre, dáme si tým, ale vždycky ho chcem takto vidieť a odkomunikovať to. A povedať si, ako on môže to zlepšiť, alebo prečo bol ten dôvod. Hej. Čiže niekedy to bolí, niekedy dostávam aj ja peknú spätnú väzbu, že toto ste mi prvý povedali, ale toto je to, čo v podstate sa tam našlo. Čiže bude to chémia u klientovi, že si to nesadlo, hej. A to najviac potom je, že áno, že oni chceli introverta, vy chceli moc veľký extrovert, alebo išli, hej, čiže tam potom je veľa takých boliestok, ale vedia, to treba dobre odkomunikovať a porozprávať sa s tým kandidátom a byť úprimný hlavne.